V dnešnom videu sa pozrieme na Fujifilm XF 18mm f1.4R LM2TVR. 27 alebo 28mm objektívy väčšina výrobcov z nejakého dôvodu zanedbáva. Fujifilm našťastie relatívne nedávno uviedol na trh nový 18mm objektív pre ich APS-C X-mount systém. V tomto videu sa pozrieme na jeho kvality v kombinácii s Fujifilmom X-T4. 27 alebo 28mm full frame ekvivalent je podľa mňa najviac šestranné ohnisko vôbec. Je dostatočne široké na krajinky, mesta a architektúru, ale stále užitočné aj pre environmentálne portréty. V porovnaní s 35mm ohniskom o niečo viac vťahuje do deja a je s ním trochu jednoduchšie nájsť zaujímavý uhol. Na druhej strane, väčšina smartfónov tiež využíva 26 až 28mm ohnisko, takže niekedy je treba trochu zapracovať, aby obrázky nevyzerali genericky. F1.4 je veľmi svetlá clona, čo znamená, že je vhodný aj do slabého svetla a na separáciu subjektu. 18mm Fujifilm je dlhý iba 7,5 cm a váži 370 g. Na X-T4 je veľmi dobre vyvážený. Dokonca aj s týmto menším gripom je to úplne v poriadku a aspoň je dosť miesta na prsty medzi gripom a objektívom. Dobre pasuje k X-T4, XS10 a v podstate aj ku všetkým ostatným X-mount aparátom. Kvalita vyhotovenia je na podobnej úrovni ako pri ostatných novších Fuji objektívoch. Celá konštrukcia je kovová vrátane oboch prstencov a závitu na filter. Určite je to veľmi kvalitne spracovaný objektív. Je aj utesnený a okolo bajonetu sa nachádza tesnenie. Celý bajonet je samozrejme taktiež kovový. Má 62mm závit na filter, čo je relatívne ľahko dostupná veľkosť. Čo sa týka ovládacích prvkov, je tu clonový prstenec a ostriací prstenec. Clonový prstenec má kliky a celkom jednoducho sa ovláda. Ja osobne preferujem používanie tohto prstenca, ale ak by ste radšej ovládali clon vo fotoaparáte, môžete ho nastaviť do A pozície a použiť niektoré z koliesok. Ostriací prstenec je dostatočne široký a má plynulý chod, ale prevod je dosť strmý. Stále sa mi celkom darilo robiť tieto opakované focus pooly, ale privítal by som zmenu prevodu prostredníctvom nového firmwareu. Ako je to teda s optickými kvalitami? Toto je tá najzaujímavejšia časť. Tento objektív som testoval s 26,1 megapixelovým X-Trans 4 senzorom v X-T4. Tento senzor má relatívne vysokú hustotu pixelov, čo znamená, že má relatívne vysoké nároky na kvalitu objektívov. Ostrosť v strede je maximálna už od f1.4. Toto je maximálne množstvo detailov, ktoré sa dá dostať na tejto scéne s 26 megapixelovým senzorom. Kontrast je taktiež veľmi dobrý. F2 vyzerá rovnako. To platí aj pre f2.8, f4 a f5.6. F1.4 vyzerá rovnako ako F8, čo je fantastický výsledok. F11 je stále super, difrakcia začína až na F16. Ostrosť v rohoch je úplne rovnaká ako v strede. F1.4 stále ponúka maximálnu kvalitu obrazu. Nie je tu žiadny priestor na zlepšenie, takže F2 až F11 vyzerá v podstate rovnako. Difrakcia znova začína až na F16. Čo dodať, ja myslím, že testovacia scéna hovorí sama za seba. Je asi jasné, že toto je najlepší APS-C objektív, aký som kedy na tejto scéne testoval. Maximálna ostrosť od f1.4 po f11 je samozrejme fantastický výsledok. Obrázky z reálneho sveta vyzerajú podľa očakávania vynikajúco. V kombinácii s Fujifilm X-Trans 4 farbami jednoducho robí krásne fotky a video. Skreslenie a chromatická aberácia sú opravené priamo vo fotoaparáte. Pozostatky aberácie po korekcii sa dajú jednoducho vymazať v Lightroome. Zdá sa, že korekcie nejako negatívne neovplyvňujú kvalitu obrazu v rohoch, takže nie je žiadny dôvod byť tým nejako znepokojený. Po f2.8 je vidno nejaké množstvo vinetácie, ktoré ale nie je nejako dramatické a ak chcete, môžete sa ozbaviť v postprodukcii. Minimálna ostriaca vzdialenosť je 20 cm, čo znamená maximálne zväčšenie 0,15 krát. Nie je to práve úžasná hodnota, ale myslím, že to stačí. Kvalita obrazu na minimálnej ostriacej vzdialenosti je veľmi dobrá už od f1.4. Vidno nie je ani žiadnu aberáciu.
Celkovo je to solidný semimakroobjektív. Na f1.4 sa dá vcelku významne separovať subjekt od pozadia aj pri takto širokom ohnisku. Objektív má 9 lamiel clony, čo stačí na veľmi plynulé bokeh. Nie je extrémne krémové ako na niektorých fullframeových f1.4 objektívoch, ale určite neurazí. Automatické ostrenie v režime fotografovania funguje bez problémov. S X-T4 je rýchle, presné a úplne bez huntingu. Veľmi dobre funguje aj v náročnejších situáciách, ako je slabé svetlo alebo subjekt osvetlený zozadu. Je to podobné ako pri ostatných nových Fuji objektívoch. Celkovo sa nemám na čo sťažovať v kombinácii s X-T4 alebo XS10. Automatické ostrenie vo videu je tiež rýchle a presné. Slabé svetlo alebo protisvetlo tiež nemá veľký vplyv na rýchlosť alebo presnosť. V náročných situáciách, ako je preostrovanie z minimálnej vzdialenosti do diaľky, stále môže byť vidno trochu huntingu. V rozumných situáciách to ale problém nebude. Bohužiaľ, ostrenie nie je úplne tiché. Určite nie je rušivo hlasné, ale vstávaný mikrofón ho zachytí. Tento objektív nie je stabilizovaný, ale pri 27 mm je stabilizácia senzora viac ako dostatočná. S X-T4 sú statické zábery veľmi stabilné, to funguje úplne bez problémov. Na panning to tiež viac ako postačuje. IBIS v XS10 bude tiež viac ako dostatočný. Stabilizácia v nových Fuji aparátoch je celkovo veľkým prínosom pre tieto pevné sklá. Množstvo ostriaceho dýchania je nadštandardne malé na širokouhlý objektív pre bezzrkadlovky. Aj preto dúfam, že manuálne ostrenie bude upravené updateom firmwareu. Na záver môžem povedať, že Fujifilm XF 18mm f1.4R LM 2TVR je jeden z najlepších objektívov pre systém X-Mount. Najsilnejšia stránka tohto objektívu sú optické kvality. Maximálnu ostrosť dostanete od f1.4 po f11 naprieč záberom. Čo sa týka optických vlastností, lepšie to už byť nemôže. Je to aj mimoriadne malý, dobre spracovaný a plne utesnený objektív. Jediné negatíva sú trochu počuteľný ostriací motor a menej plynulé ostrenie vo veľmi náročných scénach. Ja osobne verím, že Fujifilm ešte bude automatické ostrenie vylepšovať novými firmvermi. Spolu s novým 13mm Viltroxom je to môj najobľúbenejší objektív pre X-Mount. Optické kvality sú jednoducho fantastické. Hovorí sa, že nový XH2 bude mať senzor s vyšším rozlíšením ako je 26 megapixelov. Ja som síce bol skeptický, čo sa týka zvyšovania hustoty pixelov, ale tento objektív dokazuje, že najnovšia optika by sa s tým mala vedieť vysporiadať. To už je na dnes všetko, ja vám ďakujem za sledovanie, ak bolo pre vás toto video užitočné, zvážte prosím odber tohto kanálu, na vaše otázky radi odpovieme v komentároch a vidíme sa v ďalšom videu.